Čo keby ste si mohli dopriať komfortnejšie zákroky? Znížte svoj strach z ihiel a zažite nový štandard starostlivosti. Target Cool využíva presne kontrolované chladenie CO2, ktoré maximalizuje komfort aj výsledky a posúva zážitok z estetických ošetrení na vyššiu úroveň. Rýchlo a jednoducho ochladí pokožku a zmierni bolesť či nepríjemné pocity počas zákrokov s použitím ihiel, ako sú aplikácie neurotoxínov, dermálnych výplní, intravenózne injekcie a rôzne ďalšie estetické procedúry. S Target Cool môžete optimalizovať svoj zážitok z ošetrenia, zvýšiť úroveň komfortu a zároveň minimalizovať zápal, opuchy a tvorbu modrý. Výsledky, ktoré chcete, komfort, ktorý si zaslúžite. Target Cool je možné použiť pri širokej škále zákrokov. Injekčné aplikácie, najmä výplne pier, môžu byť pre pacientov bolestivé a často zanechávajú nežiadúce modriny. S Target Cool sa dá týmto nevýhodám predísť. Pokožka sa rýchlo znecitliví a presné chladenie ošetrovanej oblasti pomáha predchádzať bolesti aj zápalu. PRP terapia zahŕňa odber krvi aj následnú aplikáciu injekcie. Pre pacientov, ktorí majú strach z ihiel, môžu byť 2 zákroky s ihlou obzvlášť stresujúce. Kontrolované chladenie pomocou Target Cool umožňuje aplikácie s minimálnou bolesťou, vďaka čomu je PRP terapia čo najkomfortnejšia a bez zbytočného stresu. Zažite nový štandard komfortu. Injekcie nemusia bolieť. Doprajte si pokoj s vedomím, že vaše zákroky sú jednoduchšie a pohodlnejšie než kedykoľvek predtým.